Ahoj, testo vás vítam na stránke melodiasop.sk, kde majú vlastne hudbu, filmy pre každého. Vlastne majú tu zaujímavé DVD filmy, hudobné CDčka, Blu-ray. No hovorím, zadarmo mi nikto nič neposlal, z jednej stránky mi síce poslali. DVDčka originál ako je Ninja, Keyboard 1, 2, 3 kolekcia a Dora na život a na smrť. Ja by som chcel teraz tie nové filmy, ako je Ľadové kráľovstvo, dvojka po slovensky, alebo nejaké takéto nové filmy. Majú tu vlastne 3 DVDčka Planeta Opič, kolekcia. Alebo takéto DVDčko Alfa. Alvina Chipmunkovia, Avatar, Blade Runner. Tuto majú film Boj o hedvábnou stežku, to môže byť tiež dobre. Cuky Luky som vyhral v jednej súťaži, to mám, super film. Čiara, to je tiež dobrý film. S Mastalírom. Deadpool je dobrý, videl som aj dvojku. Den nezávislosti je tiež dobrý, toto je vlastne Nový útok, dvojka. Tiež super film. Doba ľadová. Fantastická Stvorka, tie super. Festival humoru, to môže byť tiež dobré. Na teraz zaujímajú tie nové filmy, ako je Ľadové kráľovstvo, dvojka. Len hovorím, že zadarmo. Párkrát sa stane, že mi za takúto videoreklamu niekto niečo posle. Hotel Transylvania, to je tie super, videl som setky. Husí kúze, to bolo dobré. Hurvínek, Iron Man 3, aj Joker, aj to bola súčasť, tiež by som chcel, alebo ešte to kapitola 2, ale nemám stasie v súčasťach. Labuti princezna, to som tiež videl. Labyrint Litek, Útek. Ľadová sezóna, tuto je Ľadové kráľovstvo 2. Po slovensky toto by som chcel, stojí 8,799 €. Jednotku mám. Majú tu vlastne Blu-ray hudba, Blu-ray filmy, DVD hudba, CD. Godzilla 2, Král Monster. To máte hudbu. Abaddon. Ja som zhánal soundtracky vlastne Charlotte Tuesday. Vlastne animovaný seriál bol super, pekné pesničky tam boli. Aj openingy a endingy. Dal som si vlastne aj video, ale nikto sa mi neozval. Nikde sa to nedá stiahnuť zadarmo. Majú tu toho fakt, môžete si vybrať kategórie, tuto máte vlastne CD, DVD hudba, DVD filmy, Blu-ray hudba, Blu-ray filmy, Super Audio CD, LP platno. Tak vám odporúčam kliknúť na odkaz, ktorý si nájdete pod videom. Tak to by asi bolo všetko. Z tejto stránky. Tak vám ďakujem za podporu a za odber. Tak ahojte, čaute a ešte raz ďakujem, ahojte.